Nós tartuamos, dentro é. Nossa, taki wetrik. Thank you.
bratia. Dobre, nie? Paráda, nie? Poďte, čo sa bojíš? Zima hore. Ideme, zima tu, ak ideme, zima. Poďte.
No. Zamažem si ho? Chcem zajtra nafúkať. Nafúka takisto, však nesilný vietor. Čo? Fúka silnejšie či nie? Dobre. Aj také narazíky sú. Čo?